Kedy naposledy ste si po obede pospali? V dnešnom videu si povieme 3 najlepšie výhody šlofíka. Viac než 85% cicavcov spí polyfázicky, čiže spia krátko, častejšie počas celého dňa. Ľudia majú naopak deň rozdelený na dve časti, jednu určenú pre spánok a druhú no proste pre život. Samozrejme, že je dôležité, aby sme si počas noci zachovali pravidelný 8-hodinový spánok, ale niekedy sa to samozrejme nedá dodržať a vtedy nám pomôže, keď si zdriemneme. Najlepší šlofík by mal mať od 10 do 25 minút. Výskumy ukázali, že ak spíme pol hodinku a viac, po zobudení sme ako keby opití zo spánku a kým sa z toho dostaneme, to môže trvať ďalších 10 alebo až 30 minút. Preto je lepšie zdriemnúť si iba na 10 alebo 20 minút a nie viac. Výhody takto prídu okamžite. Ale niekedy sa proste cítime zle a vtedy nezaškodí ani 40 minút spánku po obede. Hlavne, ak nemusíte robiť nič náročné hneď po zobudení. Prvá výhoda je samozrejme zlepšenie obozretnosti, energie, zvýšenie výkonu človeka a zníženie tvorby chýb a nehôd. O spánku za volantom snáď ani nemusím hovoriť a som veľmi rád, že ma otcino naučil jednu podstatnú vec a to je, že vždy ako sa mi chce v aute spať, mám auto odstaviť najbližšie, kde sa len dá, samozrejme na nejakom bezpečnom mieste, nielen tak na ceste, a zdriemnúť si. 10 až 20 minút vás nezabije ani v tom najväčšom zhone a predídete tomu, že vás zabije nejaký mikro alebo aj väčší spánok za volantom. Druhá výhoda je nielen mne, asi tá najpríjemnejšia, a to je ten úžasný pocit krátko po zobudení, kedy sa cítime ako malé deti v škôlke a zabudneme na všetky problémy a zrazu sa cítime oveľa lepšie. Kto by bol povedal, že ten spánok, ktorý by som v škôlke kedysi zakázal, si teraz tak užívam. Malý šlofík nám zlepší náladu, zmenší pocit úzkosti alebo depresie a zníži stres. Rovnako poobedná siesta zlepšuje kreativitu a produktivitu, čiže ak máte niečoho veľa, či už učenia alebo práce, 20 minút spánku v poobedných hodinách vám určite pomôže. Tretia, ale určite nie posledná výhoda je zníženie spánkového deficitu a lepšia produktivita počas celého dňa. Ako som už spomínal, nie vždy sa dá dostať kvalitných 8 alebo niekedy aj 6 hodín spánku počas noci. Každý má na to svoje dôvody a práve krátke zdriemnutie si počas dňa nás dokáže nielen nabudiť, zlepšiť energiu na pokračovanie v práci alebo v štúdiu, ale aj vyrovnať straty spánku za posledné dni. Povedzme, že spíte 5-krát týždenne iba 5 hodín a počas víkendu to potom dospíte 2-krát po 10 alebo 12 hodín. Ja osobne sa aj tak necítim dobre, keď spím tak dlho, cítim sa taký rozlámaný a unavený zo samotného spánku. Ak by ste každý deň v týždni k tým 5 hodinám pridali 30 alebo 40 minút šlofíka, cez víkend budete musieť dohnať už len nejakých 8 hodín v sobotu. Teda aspoň to tak funguje u mňa, niekto potrebuje viac spánku, niekto dokonca ešte menej, ale odporúčam s tým experimentovať, pretože vy sami musíte poznať svoje vlastné telo a čo vám pomáha a čo naopak nie. Toto bolo všetko z dnešného videa. Hneď ako ho dokončím, si pôjdem zdriemnuť, aby som mohol pokračovať v učení na skúšky. Ak ste tu noví a video sa vám páčilo, odmente moju tvorbu odberom alebo komentárom o tom, či ste zvyknutí zdriemnúť si alebo nie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.